know when you gave your love away, it opens your heart, everything is new, and you know time will always find a way to let your heart believe it's true. Vianočná nálada na domy sadá, šťastie a lásku do srdc nám vkladá. Nech nás vždy sprevádza na každom kroku, cez krásne Vianoce aj v novom roku. You know this is the way love is. Dobrý deň, vinšujeme. Či príjmete vinšovníkov? Underneath a winter sky, a Keď k vám tížko zavanie, to vianočné želanie, vinše plné prajnosti, šťastie, lásky, hojnosti, v zdraví si len užite, všetko po čom túžite. Na Vianoce deti však všeličo je naopak. Jedlé rastú po izbách, vtáčik nemá z mačky strach. Muchotrávky pekné hlavky, kolí šusa na vetvách. Zima prišla, vietor duje, vonku sniežik polepuje. Cez oblok sa tlačí mráz, Vianoce už sú tu zas. Deti v očiach iskru majú, svetielko dňou zažínajú. Teplom svojho srdiečka zohrejú aj Ježiška. Snížik ešte padá, človek lásku stále hľadá. Ježiško k nám príde včas, daruje nám pokoj, lásku, uloženú v nás. Ja som malý vinšovník, šťastie, zdravie prajem, keď mi dáte makovníčka, veselo si zajem. Keď zjem kúsok posledný, poviem prosbu takú. Majte toľko šťastných dní, čo v ňom bolo maku. My sme malí vinšovníci, vinšujeme vám, nech sa splnia túžby detí, oteckov aj mám. Nech vaše srdcia naplnia sa medom a každé slovo zachutí vám chlebom. No a ešte nech sme zdraví celý dlhý rok, to vám veru vinšujeme všetci vo spolok. K Vianočným sviatkom prajeme vám veľké oči, aby ste videli každodenné zázraky. Veľké zuby, aby ste vládali prehrísť cez problémy. Veľké uši, aby ste vedeli načúvať druhým. Veľké nosy, aby ste vyňuchali tie správne príležitosti. Veľké ruky, aby ste nimi podržali tých, ktorí to budú potrebovať. Veľké nohy, aby ste pobehali všetky krásne miesta na svete. Veľké bruchá, aby sa do nich zmestili mamine maškoty. A veľké srdcia, aby sa do nich vošli všetci, ktorých ľúbite a ešte viac. Už veľa zdravia, pokoj, lásky, nech v srdciach pokoj vládne len. Krásna pieseň o ľudskom šťastí, ľúbezne znie každý deň. Najkrajšie darčeky, tie nie sú v krabičkách. Sú ukryté tam, niekde v hĺbke, v nás. Skúsme si ich na Vianoce prijať. Možno ich prinesie ten, kto nás má rád. Time will always find a way to let your heart be